Myslím, že už z názvu témy našej tlačovej konferencie je úplne jasné, kvôli čomu sme sa tu dnes išli. Dohodli sme sa v rámci našej opozičnej spolupráce, že spoločne navrhneme, aby občania Slovenskej republiky mohli voliť poštov zo zahraničia vo všetkých voľbách a dokonca aj v referendách, nakoľko si myslíme, že takto je to správne. Viedli nás k tomu hneď štyri zásadné dôvody. Poprvé, Globalizácia, ktorá prebieha, a teda aj počet občanov Slovenskej republiky, ktorí žijú v zahraničí, je podstatne vyšší, ako sme na to boli zvyknutí v minulosti, o čom svedčia nielen počty, či už tie oficiálne alebo neoficiálne, občanov, ktorí sa v zahraničí nachádzajú, ale aj účasť vo voľbách poštovým hlasovaním do Národnej rady Slovenskej republiky. Druhá dôležitá vec, ktorá nás viedla k návrhu tohto zákona, je, že nám konštantne klesá účasť vo voľbách. V dôvodovej správe sa môžete dočítať, že v roku 2010 napríklad sme mali pomerne zásadne rozdielne počty, pokiaľ išlo o voľby do samozprávnych krajov, do krajov ako takých v rámci teda krajských volieb. Úplne katastrofálna situácia je vo voľbách do Európskeho parlamentu a bohužiaľ trošičku nižšie čísla máme aj v prezidentských voľbách oproti voľbám, ktoré sme mali neskôr v roku 2014. Tretia veľmi dôležitá vec, kvôli ktorej sme sa rozhodli tento návrh zákona predstaviť, je fakt, ako som už naznačil, že účasť zo zahraničia nám neustále rastie. Tým je úplne jasné, že občania Slovenskej republiky využívajú svoje právo voliť zo zahraničia do Národnej rady Slovenskej republiky a je pre nás nepochopiteľné, aby toto zostalo zachované len pre tento typ volieb. Určite moji kolegovia povedia viac, ako to vidia napríklad s tým, že občania Slovenskej republiky nemôžu voliť svojho prezidenta zo zahraničia alebo poslancov Európskeho parlamentu, čo nám prípada úplne najabsurdnejšie. No a tu sa dostávam k štvrtému dôležitému dôvodu a to je práve takéto ustanovenie Európskeho parlamentu, ktoré hovorí o reforme volebného systému v rámci Európskej únie a kde jedno z odporúčaní je, aby národné štáty umožnili občanom voliť zo zahraničia aj z tzv. tretich krajín. Čiže nie len v rámci Európskej únie, ale aj mimo Európskej únie. To znamená, v našich končinách by to bola najmä voľba zo Spojených štátov, z Kanady, ale dnes už aj z Číny, Japonska a mnohých ďalších krajín. Vy sme jedna z mála krajiny Európskej únie, ktorá toto napríklad vo vlbách do Európskeho parlamentu neumožňuje. A preto je veľmi dôležité, aby sme v tomto prípade zahodili opozično-koaličné trička a naplnili to, čo by výrazne pomohlo občanom Slovenskej republiky, aj to, čo nám odporúča Európska únia. Ja by som chcel možno doplniť nepriamo k dôvodom, ale možno aj motivom, k motivom, ktoré nás viedli k tomu, aby sme vypracovali tento návrh zákona alebo ten, túto novelu uh, zákona. A to je v prvom rade urobiť uh, medzi jednotlivými volbami, tak povedať, poriadok. Máme tu uh, de facto 5 typov volieb a uh, zrovna v momente, kedy by sme sa mohli otočiť na občanov, ktorí pracuje sa s číslom asi 300 tisíc, ktorí žijú mimo územia Slovenska, uh, nemajú pri či už prezidentských, či už európskych voľbách, ale aj samozprávnych voľbách, možnosť voliť zo zahraničia. Čiže prvý motív, ktorý sledujeme a sledujem aj ja, je urobiť, tak povediac, poriadok a urobiť túto možnosť pre akýkoľvek typ volieb, ktorý sa na Slovensku vyskytuje. Druhým motívom je, že ako spomínal aj Martin, je zatraktivizovať samotný volebný akt a s tým veľmi súhlasím, že mali by sme urobiť čo najviac preto, aby boli voľby čo najjednoduchšie a čo najviac prístupné. Možno sa môžeme interpretovať aj situáciu takým spôsobom, že na základe socioekonomických dôvodov je veľké množstvo ľudí mimo územia Slovenska a či budeme hovoriť o prezidentských voľbách alebo európskych voľbách, nemajú možnosť vyjadriť svoj, svoj názor alebo svoju vôľu vo, vo voľbách. Čiže mali by sme nielen zatraktívniť volebný akt, ale vôbec im umožniť voliť, pretože asi môžeme dôvodne predpokladať, že veľmi ťažko sa budú priamo v deň konania volieb dostávať na slovenské územie. Čiže urobiť poriadok. V, medzi jednotlivými typmi volieb a mať rovnaké parametre na všetky a, a umožniť teda voľbu poč, poštov zo zahraničia. Druhé je zatraktivizovať volebný akt a tre, tretím dôvodom je umožniť ľuďom, ktorí možno, že aj boli vyhnaní z územia Slovenska, aby sa mohli aspoň vo voľbách vyjadriť a, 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 a doplniť svoj názor. Martin hovoril aj o príkladoch. A, samozrejme, keďže medzi rôznymi typmi volieb máme jedny, je pravdou, že číslo, odkedy môžu ľudia voliť poštou, vzrastá. Možno aj preto, že vzrastá suma tých ľudí, ktorí sú mimo územia Slovenska, respektíve je to pre nich čím ďalej viacej atraktívne. Chcel by som ešte na záver doplniť, že toto je stále ale analogový spôsob vyjadrovania vôle vo voľbách a myslím si, že tak ako tu stojíme, všetci budeme propagátormi toho, aby sme sa v nejakom časovom horizonte dopracovali aj k realizácii a návrhu zákona, prípravy legislatívy a technických riešení pre voľby cez internet. Myslím si, že mali by sme teraz bez politických tričiek umožniť ľuďom aspoň túto analogovú formu a čím ďalej viacej tlačiť na to, aby volebný akt sa stal čo najjednoduchší a čo najviac prístupný občanom. A voľby cez internet toto... Táto iniciatíva je z môjho pohľadu veľmi dôležitá a v mojej hlave sa byli vlastne také dva pohľady na tú vec. Jedna je, že či ľudia, ktorí dlhodobo žijú mimo Slovenska a možno sa už ani neplánujú vrátiť, majú právo sa vyjadrovať k tomu, kto ich bude zastupovať na Slovensku, ak dajme tomu, že ani neprispievajú do systému. Ale... Tu sa môžeme sporiť a môžeme diskutovať o tom, že aký typ rezidenta alebo nerezidenta alebo držiteľa slovenského občianstva by ešte mohol mať právo voliť a v akom type voliť. Takisto je iná voľba prezidenta krajiny a iná je voľba komunálna alebo voľba krajská, kde, kde, naozaj, ak tam ten človek nežije, tak môžeme diskutovať o tom, že asi by to právo ani mať nemal. Ale čo je pre mňa dôležité, opomíname jednu skupinu ľudí, ktorá je dosť početná a to sú ľudia, ktorí žijú na Slovensku, sú občanmi Slovenska, avšak v deň volieb sú mimo územia Slovenska. V rámci Slovenska sa to dá riešiť hlasovacím preukazom, ale mimo územia Slovenska neexistuje žiadne riešenie pre nich. Takže týchto ľudí určite chceme do tohto typu volieb zahrnúť. V to má fungovať tak, že si vyzdvihnú vo svojom volebnom okrsku hlasovací lístok, respektíve bude im poslaný poštou a môžu normálne poštou bez ohľadu na to, kde sa nachádzajú v deň volieb, tak môžu pred voľbami ešte poslať tú obalku a také dorazí do momentu otvárania úrien, respektíve sčítovania hlasov, tak ich hlas bude započítaný. Toľko z našej strany, veľmi pekne ďakujeme za vašu pozornosť.